Poľovníctvo Terem a naša ukážka zloženia guľovnice rakúskej firmy Ressler Titan, v tomto prípade Titan 16. Je to guľovnica s priamoťažným záverom. Možnosti pažieb sú štandard, lux alebo exkluzív. My teraz použijeme pažbu model štandard. Záver vsunieme dovnútra, posadíme do pažby, vložíme plastovú krytku zásobníka, lúčik, imbusovým kľúčom dotiahneme. Guľovnicu teraz, ktorú zložíme, je v kalibri 7x64. Je to trojranová guľovnica s možnosťou dokúpiť predĺžený zásobník o 2 kusy. Zásobník vložíme, plastové krytky, dáme páku záveru, Titan 16 na rozdiel od Titan 3 a Titan 6 má matnú povrchovú úpravu, hlavne aj púzdra záveru. Titan 16 s priamoťažným záverom. S trojpolohovou poistkou. Titan 16 764.